Ahojte, vítajte v dnešnom videu a opäť som sa rozhodla vybrať jednu z vašich otázok. Je to otázka od mojej sledovateľky na Instagrame, tak najskôr si prečítame jej príbeh. Pozrite sa. Dobrý deň, Beátko. Som s priateľom už 5. rokom, máme síce každý svoje bývanie, ale navštevujeme sa. Odišiel skoro pred rokom od manželky, rozvedení nie sú kvôli majetkovému vysporiadaniu, že by musel dosť rozpredať zo svojej firmy. Vzťah máme dobrý, ale ako ho po tej dobe posunúť ďalej? Mne veľmi vzťah na diaľku nevyhovuje, delí nás 40 km a syn tu v našom bydlisku má školu. Boli sme spolu a ešte žil s rodinou 4 roky a teraz 5. rokom a teraz 5. rok už sme spolu oficiálne, čo odišiel od manželky, od rodiny. Ale po odchode to bolo všelijaké, než si to sám v sebe urovnal, bolo to veľmi napäté. Ako by ste to videla, Beátka, s posunom ďalej? Tak. Viac utúžiť náš Ďakujem vzťah. Mojej sledovateľke za zdieľanie tohto jej príbehu a poďme sa o tom porozprávať, poďme si to rozobrať. V prvom rade by som asi povedala, že život nie je čierno-bielý. Áno. My by sme možno mali preferencie, aby veci začínali určitým spôsobom, aby boli určitým spôsobom, ale veľakrát sa to nedá. Ak som správne pochopila vašu otázku, tak jednoducho chcete ten vzťah posunúť na ďalšiu úroveň, ideálne s partnerom bývať a jednoducho ten vzťah utužiť. Viete teda, že ja sa vám tu snažím naozaj odpovedať úprimne a tak, ako veci sú. Áno. Tým, že mám dlhoročné skúsenosti s prácou s ľuďmi a práve s takýmto typom problémov, tak jednoducho viem, ako veci fungujú. Možno by som začala tým, že vo všeobecnosti, áno, aby ste si z tohto videa vedeli aj vy ostatné niečo zobrať, aj keď sa vás to možno netýka, pravda je taká, že štatistiky hovoria, že muž vie, čo s vami ďalej, alebo možno aký typ vzťahu chce s vami mať už v prvých 6 až 9 mesiacoch. Áno? To znamená prakticky do 9 mesiacov, odkedy sa váš vzťah začne, ten muž už vie, do akej kategórie si vás zaradí, či chce, aby ste sa stali jeho manželkou, či vás chce iba na zábavu, alebo jednoducho čo s vami, áno. A toto je realita, či sa nám to páči, či nie. Keď sa pozrieme na príbeh našej diváčky, tak jednoducho, toto je 5. rok, čo sú spolu, s tým, že tento muž jednoducho, v podstate tie prvé 4 roky, on ešte žil so svojou pôvodnou rodinou, áno. Viete, ja som podľa mňa najtolerantnejší človek, akého poznám, ale ja sa vždycky na to pozerám vlastne zo strany, momentálne z tej vašej strany, keďže ste sa na mňa obrátili vy. A ja dobre viem, že keď sa vzťahy začínajú takýmto spôsobom, že ten muž je jednoducho ešte zadaný, ženatý, alebo pozor, aj keď je rozvedený, ale býva v jednej domácnosti, tak skrátka vždycky tá druhá žena ťahá za kratší koniec. Áno, hovorím, život nie je čierno-bielý, môže sa stať všeličo, ale jednoducho toto už je prvý taký, taká by som povedala nevýhoda, že to začalo za týchto okolností. Prečo to spomínam? Jednoducho preto, lebo keď sa pozrieme na podstatu mužskej povahy, tak skrátka, ak sú mužové potreby naplnené, tak on nemá motiváciu, aby niečo menil. Áno? A vy si žijete v nejakých akoby zabehaných koľajách, kedy vás delí 40 km, vidíte sa cez víkend, on ešte stále nemá nejakým spôsobom možno úplne to súkromie upratané a dúmate, čo vy by ste mohla urobiť preto, aby ste trebár spolu žili a bývali. No, očividne si myslím, že vášmu partnerovi takáto situácia vyhovuje, áno. Pretože on si prežil svoje, možno si prežil to ťažké súkromie s tou predchádzajúcou ženou a jednoducho on nemá žiadny dôvod, aby posúval na vyššiu úroveň vzťah s vami. Áno, aby muž niečo zmenil už v existujúcom vzťahu, ktorý trvá dlhé roky,
tak naozaj potrebuje, povedala by som, taký rázny impuls, aby to urobil. On to proste len tak neurobil, lebo prečo by to robil? Áno, toto je tá prvá otázka, ktorú si treba vždycky klásť, pokiaľ ide o mužov, že aký on má dôvod na to, aby hneď, alebo teda aby teraz zrazu začal s vami bývať, keď to jednoducho nejakým spôsobom funguje tak, ako to je. Čiže my musíme vychádzať z toho, že jemu status quo, to znamená tak, ako to máte teraz, vyhovuje. Áno, jemu to vyhovuje, on to proste meniť nechce. Takže tým pádom môžeme vylúčiť tú možnosť, že by niečo zmenil sám od seba a že by napríklad navrhol to spoločné bývanie. Je to veľmi nepravdepodobné, tie šance sa blížia k nule. No a teraz, možnosti, ktoré vám zostávajú. Ja by som to povedala tak, že niekedy, keď sa chceme dostať do cieľa, tak namiesto toho, aby sme pridali, tak by sme mali ubrať. Áno? Niekedy je jednoducho menej viac a toto je rozhodne tá situácia. Ako som už povedala, tie roky, ktoré ste spolu, nehrajú vo váš prospech, ale hrajú vo váš neprospech. Potreby tohto partnera alebo vášho partnera sú naplnené, čiže on nemá motiváciu niečo zmeniť. A kedy, keď sa nad tým zamyslíme, za akých okolností by on mohol zmeniť svoj názor alebo proste by sa mohol začať snažiť viacej. No, ak mám byť absolútne transparentná a úprimná, tak jediná šanca, ktorá môže akýmkoľvek spôsobom zmeniť jeho názor, je jednoducho to, že vy z toho vzťahu odídete. Áno? Je to sila toho odchodu, ktorá ho prinúti nejakým spôsobom sa zamyslieť možno hlbšie nad tým vašim vzťahom a nad tou hodnotou, ktorú vlastne mu vkladáte do života. Samozrejme, je to drastický a radikálny krok. Neodporúčala by som ho samozrejme každému, ale tuto, ako sme si to rozobrali, je viacero faktorov, ktoré v podstate hovoria vo váš neprospech a hovoria o tom, že je malá šanca, že on sa rozhúpe sám. Určite by som vám odporúčala ešte predtým, než by ste sa možno rozhodli ísť touto cestou sa s ním na rovinu porozprávať, komunikovať mu vaše vlastné potreby spoločného bývania a apelovať na neho aj na to, aby ste, ak tomu bude naklonený, sa dohodli na konkrétnom dátume, kedy pôjdete spolu bývať. Áno? Za 2, za 3 mesiace. Jednoducho potrebujete si tam stanoviť nejaký dátum, ale samozrejme najskôr potrebujete zistiť, či on je vôbec niečomu takému to naklonený. Ak budete si myslieť, alebo proste z neho vypadne, že je naklonený, treba trvať na konkrétnom dátume, na konkrétnom riešení problému. Áno? V každom prípade, ak nebude chcieť s vami bývať a aj keď bude chcieť s vami bývať, ale zároveň do dohodnutého termínu sa nič nepohne, tak vaša jediná taká sila, tam sa zhodneme, je jednoducho tento vzťah opustiť. Áno? Opustiť ho, pretože čo tam iné narobíte, nikoho nemôžete prinútiť, aby proste s vami býval, keď jednoducho je mu pohodlnejšie to nerobiť. Ale toto je v podstate taká vec, ktorá môže jeho názor zmeniť, pretože ak vy z toho vzťahu odídete, pretože mu jasne budete komunikovať veci, ktoré už proste, alebo okolnosti, za ktorých už nechcete s ním fungovať, lebo jednoducho toto máte také ani tak, ani tak. Áno, to máte taký vzťah na poli, kedy jednoducho on môže byť pre vás dôležitý, ale pravda je taká, že nemáte tam žiadnu istotu. Áno. A my ženy, ale častokrát aj muži chcú mať tú istotu, tak vy keď z toho vzťahu odídete, tak tam pre neho nastane veľký priestor na to, aby sa začal zamýšľať nad tým, čo sa vlastne stalo a aby ste mu začali chýbať. Áno? A ak je to ten pravý, tak ja vám garantujem, že on sa vám ozve, on sa do vášho života vráti, ale vy musíte naďalej stať pevne vo svojej sile
a prijať ho naspäť iba za takých okolností, že začnete spolu bývať. Áno? A pamätajte si, sľuby, alebo proste to, čo nám muž hovorí, nič neznamená. Musíte sa pozerať na to, čo on bude robiť, aké kroky vyvíjať. Takže toto je moja rada vo vašej situácii. Ste spolu roky a tolerovali ste mu veľa. Ale to je realita, hovorím, proste takto je. V živote nejdeme takto, ale v živote ideme rôzne, aj sa otočíme a potom sa zase musíme vrátiť na tú cestu. Ale toto by som vám odporúčala vlastne vo vašej situácii to využiť a skúsiť. Ak je ten pravý a ak mu na vás naozaj záleží, tak sa vráti a bude chcieť s vami bývať. A ak jednoducho nepríde, tak potom vy budete vedieť, na čom ste a budete sa môcť rozhodnúť vlastne. Asi tam nebudete mať nejakú dilemu v rozhodovaní, pretože ak je pre vás dôležité s tým mužom bývať a on vám to nedá, tak potom samozrejme robiť do nekonečna tie bolestivé kompromisy asi nie je vo vašom najlepšom záujme. Takže asi takto by som zodpovedala vašu otázku. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za to, že ste sa podelila so svojím príbehom. Veľmi vám držím palce. Napíšte mi, lebo my spolu aj trošku komunikujeme na Instagrame. Takže som zvedavá, čo si o tom myslíte. A teda samozrejme, ak máte nejaké problémy, starosti, ja som tu pre vás. Môžete mi napísať, len teda tých príbehov, takých, ktoré by som mohla spracovať do videa, je strašne veľa už teraz. Tak som tu pre vás aj samozrejme na platené vzťahové konzultácie, na výklady kariet, na čokoľvek potrebujete. Všetko podstatné mám uvedené pod týmto videom. Ja vám teda prajem krásny deň a dovidenia.